Na Močiari nedaleko Kokavy nad Rimavicou zneli po celý týždeň tóny huslí. Konali sa tam tvorivé hudobné dielne mladých primášov. Odborným garantom a organizátorom tohto projektu je Národné osvetové centrum a občianske združenie Rodon Klenovec. Hudobné tvorivé dielne privítali na Močiari 15 mladých nadaných huslistov z celého Slovenska aj zo zahraničia. Pracujú a učia sa pod vedením troch vynikajúcich primášov. Tvorivé hudobné dielne primášikovia vedú traja výborní primáši, dvaja zo Slovenska, jeden z Maďarska a učia ich jednotlivé hudobné regióny. Deti pracujú po 40-minútových hodinách u každého primáša a potom sa vlastne menia, prechádzajú vlastne všetkými tromi počas celého dňa, vlastne sa učia tie tri rôzne hudobné regióny. Takže ja som si vybral to svoje východné Slovensko, v ktorom sa cítim asi tak najlepšie. Čiže učím detská melódie z obce Zamutov pri Vranove nad Topľou, to je región Zemplín. Potom sme začali s jednou skupinou pracovať aj na piesniach z obce Seňa, alebo teda konkrétne Bidovce, to je zase región Abov, to je okolie Košíc a skúsili sme ešte aj región Liptov, konkrétne melódie podľa hry ľudovej hudby Zubajovcov, ktorí pochádzali z východnej, tam, kde je ten náš veľký festival folklórny. Tvorivé dielne pre mladých primášov sa konajú už po štvrtýkrát. Pod vedením lektorov cvičia a hrajú približne 6 hodín denne. Okrem hry na husliach, organizátori pre nich pripravili aj pestrý voľnočasový program. Majú od 9:30 do tej 12:30, potom majú vlastne do tej 15:00 hodiny voľný čas. Troška voľný čas majú úplne taký súkromný, ale aj za dohľadu vlastne animátorov, takže potom sú v tom aj nejaké súťaže a od tej 15:00 hodiny zase do tej 18:30 hrajú, potom majú oddych večeru. A po večeri o 20. hodine zase hráme do tej 9:30. Ale oni chcú. Vidno proste vidieť, že tie deti to baví, že majú k tomu vzťah a že ich to naplňa. Ja som začal hrať na husličky v Zuške. Najprv som chcel hrať na klavíri, ale my bývame v byte, čiže klavír by sa nám do bytu nespratal. Tak mamina povedala, že si mám niečo druhé vybrať, no tak som si vybral husličky. Páči sa mi tu, ako trénujeme, a hlavne tie ľudovky. A preto som sem aj prišiel, aby som sa v tých ľudovkách zdokonalil. Ja som z Ameriky, bývam v New Jersey a tu chodívam na celé 2 mesiace cez leto. A tu chodívam kvôli tomu, že rodičia sú zo Slovenska a chcú, aby som sa lepšie naučila po slovensky. Takým som tu chodívam do tábora. Tu na tomto workshope som už druhýkrát a mi veľmi páči, že sa tu učím slovenské a maďarské ľudové piesne. Prišiel som z Podpolania. A prišiel som sem kvôli ľudovke, kvôli muzike a kvôli kamarátom. Priviedol ma k husliam ocino a hrávam na husle od 6 rokov. Na záver tvorivých hudobných dielní čaká mladých primášov spoločný koncert, kde odprezentujú všetko, čo sa počas týždňa naučili. Pre televíziu Rimava Michaela Vetráková.